tu Peťo Sihelský, viete, čo má tú akciu? A vy ste tam niekde? Viete čo? Tú akciu musím zrušiť, lebo policajný zbor mi nedovolil sa zúčastniť. Deje sa to, že mi dali pokutu za prekročenie rýchlosti, neoprávnenú, a ešte mi odobrali za to vodický preukaz a ešte k tomu mi dali zákaz činnosti, že nesmiem ani dojazd urobiť. No nič, prekročil som o 24 km za hodinu podľa nich a namiesto toho, aby mi dali pokutu alebo mi dali akože všek, že zaplatiť neskôr, tak mi na papierik napísali, že okamžitý zákaz, že proste musím si zavolať druhého šoféra, že nesmiem pokračovať v jazde. Normálne ma akože šikanujú, tak vám oznamujem, že nie z vlastnej viny to akože musím rušiť. No áno. No je 7:30 za 10 minút a ja som vo zvolenie. A ja som vo zvolenie a ste vraveli, že s najbližším možným predstihom vám to mám oznámiť. Takže ja vám to len akože oznamujem, aby ste to vedeli. No nebude, no idem takomu volať, ale už nikto tam možno nestihne prísť, viete. No nerušil by som to, keby prišiel zástupca. No ja neviem, až by ste tam išli a boli by tam ľudia, tak im povedzte, že organizátora normálne... Jaj, jasné, dobre. Dobre, len aby ste vy vedeli. Tak ja neviem, či to idem rušiť, či nie. Idem ešte niekomu volať, ale viem, že ja tam neprídem. No takto, až vám nezavolám, tak je to zrušené. Dobre, dovidenia.